Takže čaute ľudia, ideme hrať Fortnite. Ale ešte predtým dajte like a odber na tento kanál a do komentu napíšte nejaký nápad na ďalšie video z Fortniteu. Takže môžeme ísť na to. Ale aby som pripomenul, nejsem na svojom hlavnom účte, ale na inom a ešte k tomuto hrám na telefóne. Sice mám kontroler, ale nie je to proste taká dobrá grafika. Takže ospravedlňte ma, lebo proste nemám hlavný účet teraz. Takže keď budem nejak horšie hrať, tak prepáčte. No. Takže hra sa začína. Ja rád padám tuto, pretože skoro mi to nepadá. Možno občas. Takže presne tuto. Skoro vôbec nikto nepadá a ešte ich kúsok aj tuto a tuto tiež skoro nikto nepadá, takže to je dosť dobrý spot, kam padať. Alebo aj na tento tam domček. Teraz mi tu práve asi človek padá, ide preč. Ešte je v pohode. Aj tu skoro vždycky truhla. No tuto je vlastne vždycky truhla. A ešte truhla môže byť aj tuto, len teraz tu nie je, takže typek. Ty vole, no toto je to, že hrám na tom telefóne proste, že niekedy sa prosím ani trafiť. Lebo jak to je malé, ja som zvyknutý proste na monitor, toto jak to je malé, tak je to dosť nezvyk. Ale ako to zvládnem. Keď tu sa strieľajú, ešte ideme sem. Druhý kill. Zatiaľ je to docela v pohode. Zatiaľ sa to dá. Tu je truhla. Dám si pištolku. Ideme sem. Tam sa fajtia, jak vidím. Ok, tretí kill. Tento bol docela slabý. Nebudem si klamať. Ok. Alebo z tohto fejkového skara. No jež to bola snajperka. Tak dáme si pištolku. Môžeme ísť. Tento fejkový skar, alebo proste neviem čo to je, ale tak fejkový skar je docela dosť dobrý. Takže tak. Aj táto pištolka je dosť OP.
docela ju hrávam. Snajperka to už ani nehovorím. Nedostrelím tam, nevadí. Dosť dobré by bolo, keby sme hneď prvú hru vyhrali. Bum. OK, ďalší kill, už 5. Tam máme full. Traja sa tu fajtili, asi op. OK, ďalší kill. Tento bol do slavy. Máme tu ďalšie fajty. Ďalší zomrel. OK. Neviem prečo nestával. Akože lepšie pre mňa. Odkiaľ? Aha. Dole. Jaj. GG. Toto umrel dosť zle. Tiež nestával, neviem prečo. To típci nestávajú. Neviem prečo. A toto je ten lepší scope, akože pre mňa. Neviem prečo. Pre mňa je tento scope lepší ako ten veľký. Takže na začiatku bol ten z ďalšie. Takže hrám na telefóne. OK, Slavý bol tiež. Dosť dobré bolo, keď sme prvú hru vyhrali. OK. Asi GG. Jo. Nevadí. Toto je koniec videa. Budem rád, keď tu zanecháte like, odber a do komentu napíšete nejaký nápad na video z Fortniteu. A zatiaľ čau.